Mým snem je být řidičem městské hromadné dopravy, ať už autobus, tramvaj. No, chcel by som v živote šťastný. Takže v budúcnosti chcem nejakým spôsobom byť dostatočne zabezpečený na to, aby som si mohol dovoliť to, čo budem chcieť. Môj sen? Ja mám veľa snov. Ale taký sen to je tak, by som chcela precestovať svet a spoznať veľa ľudí. Zarobiť peniaze a žiť kdekoľvek a mať všetko. Žiť život naplno, to je môj sen. My raz vyhráme Grammy. To je ďalší sen. Celé všetky vyhráme. Úplne záradom taký 20. Potom môžeme zavrieť. Nemám sny, mám veľa času, žiadne plány. To je môj život, teší ma, Estela. Mojím snom je užiť si ten jediný život, čo máme, a aby som si na konci života mohol povedať, že som šťastný za to, čo som prežil.